Rekonštrukcia podchodu na bratislavskom Trnavskom mýte je už ukončená. Obyvatelia i návštevníci Bratislavy môžu ponovom využívať funkčný a vynovený podchod s obchodmi a službami. Veľmi sa teším, že sa nám podarilo spohnúť s týmto bratislavským problémom a zmena a nové Trnavské mýto má takú symboliku v sebe prerodu a zmeny celej Bratislavy, tej novej energie, ktorá sa vlieva do verejných priestranstiev, ktorou ožíva hlavné mesto. Celková výška investície rekonštrukcie podchodu je 4,1 milióna eur. Hlavné mesto sa na nej podielalo sumou 1,6 milióna eur a developer 2,5 milióna eur. Revitalizácia sa dotkla zázemia a vnútorných priestorov. Pribudla nová elektroinštalácia i osvetlenie. Vymenili eskalátory i výťahy. Obnovili vstupy a úpravy sa dotkli aj električkových zastávok. Tým, že sme tento podchod taký spôsobom prerobili a zobrali to na 15 rokov do prenajmu, tak dnes ušetríme ročne 200 tisíc eur. A v tom je započítaná aj bezpečnostná služba, aj všetky činnosti, ktoré budeme robiť na miesto mesta. Pribudli nové obchodné prevádzky ako predajňa potravín, lekáreň, papierníctvo, kvetinárstvo či kaviareň. Rekonštrukcie sa dočkal aj povrch Trnavského mýta. Pribudla aj zeleň. Hlavné mesto opravilo chodníky, vybudovalo bezbariérové prístupy, opravilo prístrešky na nástupištiach a obnovilo dopravné značenie. Ja som šťastný, ale zároveň beriem podchod ako začiatok revitalizácie celého Trnavského mýta. Napokon je tu filiálka, tržnica, je tu Istropolis, takže je tu čo robiť najbližších 5-10 rokov určite. Podchod však hneď po otvorení prišiel krstom, nie ohňom, ale vodou. Zatopili ho prívalové dažde, ktoré potrápili celé hlavné mesto. Žiadne následky tieto búrky nemali, ani tu na Trnavskom mýte, kde stojíme, vidíte, že nedostali žiadne následky. To, že sa tu dostala voda, je následkom prívalového dažďa, ktorý sa ovplyvniť nedá, ale tie kontrolné systémy boli tak dobré a sú tak zabudované, že okamžite hlásili a vlastne došlo hneď za 2-3 hodiny k vyčisteniu podchodu a podchod funguje ďalej. Podľa prevádzkovateľov podchodu voda nespôsobila žiadne škody. Priznali však, že dážď odhalil menšie nedostatky, ktoré chcú v najbližšom období odstrániť. Pre TV Vega Martin Jurčo a William Šuška.